Náš príbeh začína tu. Uprostred slovenských kukuričných polí, odkiaľ pochádzajú prvotriedne suroviny na výrobu extrajemného, viacnásobne destilovaného liehu tej najvyššej možnej kvality. Príbeh Nikolaus Vodky pokračuje na úpeti majestátnych tatier, ktoré sú zdrojom kryštáľovo čistej ľadovcovej vody. Vody, ktorá sa mieša s liehom v dokonalej harmónii chuti. Kým sa Nikolauska dostane až k vám, je filtrovaná cez unikátne filtre z aktívneho striebra. 5-krát prevzdušnená a odležaná, vďaka čomu je ešte jemnejšia. Jej extra jemnú chuť chráni fľaša so štýlovým dizajnom. Nikolaus extra jemná vodka. Vychutnajte si aj Nikolausku s príchuťou brusníc, limetky, čiernych rýbezlí a grepu.